Ešte ja by som k tomu povedal, že nikto z vás to nespomenul, že ja by som trošku akože spochybňoval reálne tú spôsobilosť a kvalifikáciu tých tureckých lekárov, lebo aj jeden zombi za 2 mesiace je príliš veľa na 36 ľudí v Márnici. Čo mi ale napadlo, že keď ja zomriem, ja by som to chcel tak, že nechám spáliť svoje telo, ale hlavu nie. A napichnem ju na palicu, a ten, kto bude na pohrebe, chceť rečniť o mne, môže, ale musí tú palicu držať. A potom ten posledný, čo bude rečniť, dá ju dole a hodí ju do davu smútiacich, ako svadobnú chyticu. A kto ju chytí prvý, zomrie. Čo pre pána Jána. Chcela som nejako pekne zakončiť, ale toto neprekonám, predpokladám. Ja som myslel, že len mňa napadajú blbosti. Je to taký for, ale možno sa to aj stalo, tak to len tak na rozlúčku poviem, že požiadala istá manželka svojho muža, teda, že keď by zomrela skôr ako on, že by bola rada, aby jej dal do truhly mobil aj s náhradnou baterkou, že keby sa niečo takéto stalo, že by sa prebrala a on jej tak láskavo povedal, drahá, Bohu sa do cesty pliesť netreba. Optimisticky končíme, prajeme vám ešte príjemný zvyšok večera. Milí diváci, a budeme sa vidieť a počuť opäť o týždeň vo štvrtok. Majte sa dobre dovtedy, ale najmä zdraví buďte.